Zdravím všetkých pri sledovaní ďalšieho videa z hry Bloodborne. Dneska, ako som slúbil, tak sa pozrieme do Castle Kanehurst. Je to taký viac menej tajný level, do ktorého sa dostaneme tak, že u Jozefky na klinike musíme nájsť takýto dopis, vlastne je to pozvanie pre mňa dokonca. No a mám sa dostaviť niekde do Hemwick Crossing, čiže na nejakú križovatku Hemwicku. Hemwick to je tá osada, kde boli tie bláznivé ženské. A kde sa zabíjal ten boss, tie dve bosorky. Takže ja sa tam transportnem. Potom prebehnem na tú križovatku, tam je taký modrý obelisk, taký kameň, tam už som raz síce bol, ale vtedy som ešte nemal toto pozvanie so sebou. No a uvidíme, čo sa potom stane, keď tam prídem. Či ma tam bude niekto čakať, alebo čo, neviem. No fajn, to sme tu na tých bosoriek. Ešte sa musím teraz dostať na tú križovatku. Tak, oni, rozbehnutí. Vstávaj. Sakra. Tam sú ďalší dvoja. Tak sa môžem spraviť, aj nemusím, ale... No, asi ich dám. Nemusel by som, ale... Vlašky nemôžem brať, som plný, bol som nafarmiť 5 chvíľov, takže nedá sa nič robiť. No tu je ten kameň. Respektíve stĺp nejaký. No už to ide. Nastúpiť a ísť. A to budem musieť sám. Je ten čurák, nie je tu dobre. Poďme.
Ulala! Takže sme niekde na ďalekom severe. Na poriadne veľkom hrade. Kanehurst, fajn, takže mám ďalej už trofej, super. Povoz nejako nevydržal. No jak sa odtiaľ dostanem naspäť? Takže vyzerá byť pekne dávno opustené. Takže nová ona, aréna, ešte no tu nebol. Takže to tu budem prehľadávať asi dosť dlho. Uvidím, aké to je veľké. Akí sú tu nepriatelia, okrem toho, že sú tu samé sochy, niekto mal rád asi umenie. Alebo gíče. Keď si sem dal toľko soch. Čo aj tak začneme z tejto pravej strany, trebárs, to je jedno. Niekde začať musím. No, tam máme nejaký nepriateľ prvých. Čo to je nejaký pavúci, čo to behá po štyroch? To tu vyzerá ako výťah. Funguje to? Áno, nefunguje. Asi z opačnej strany sa musím najprv dostať hore. No dobre, keď myslíte. No aj tých je tu dosť, nechcel by som ich naraz za seba nagrovať. Musím po jednom. Čo je to zač? Wow. Sakra. Uj. Čo to je za svinstvo? No dobre, nesmiem dovoliť, aby na mňa skočil, to je jedna vec. Ja by ma nedoniel s tou svojou dlhou nohou. To je druhá vec. No ja som si nevšimol, koľko krvi bolo za to. Rumbling mist. No sem poď. Zaučeká sakra. Počkám na ňu, keď sa vráti. Musím na ňu vybehnúť, aby nestihol skočiť. Ha! Kurva jedna. Stihol. No tak, už sa ani hýnuť nemal kedy. Jasné, ona mi s tými dlhými nohami musí akože...
keby neviem čo, ale musím aj s tými nohami trafiť. Musím sa dostať za chrbát, jedine pomáha. OK, 230 bodov za 3 hadov. Dosť. Už je človek nasratý. Ale no. To možné. Jasne, ešte jeden. No, zaujímavé, odkiaľ padajú. A ešte jeden. A ešte jeden. Ty kokos. No tak, to si robíte srandu. To si robíte srandu. No čo? Nič? Kašle na mňa? Dobre robí. To je strašne s týmito hadmi, oni sa ani trafiť nedajú. To je ten problém. Do mňa veselo dáva a ja ho nemôžem trafiť. A pýtam, stojí podo mnou. To je zaujímavé, no. Čo to možné? Kde si podeli? Ja nemôžem trafiť. A on mňa môže za každým.
No, to neviem, či stalo za tú námahu. Dobre, tu už asi nič iné není, takže... Môžem ísť hore. Zrejme. Za to čo zasekol? Nezasekol. Jasne. Ty kaksa. Niečo pomôže proti týmto je dostať sa mu rýchle za chrbát. Pretože spredu to neexistuje, to... Akože... Koľko ich tu je? 1, 2, 3, 4, minimálne 4. A hen tam je vchod. Takže tam musím nejako dostať. No by som ich nemusel dávať samozrejme, ale človeka to láka, no. Dostať poňu fáku. No, no, čo si sa tam zasekol za tým stromom? Ne, nehovor také veci. A, čkať. Čo sa odsekol? Nejak pred seba búcha, no. 2541 je za ňa, to sa oplatí. Nikde nič. Nikde nič také, čo by sa zaplatilo zobrať. Sakra. Zlý terén. Poď bližšie, skoč. Jeden, dva, minimálne dvaja ešte. Môžeme ísť dovnútra potom. Dúfam, že tam už nebudú takýto. Tam budú veľký iný. Prašť alebo uhoď. O, tam ešte tuším nejaký. O, tam ich je veľa. Ha, ha, ha. Aspoň sa došiel na to, jak sa likvidujú, no. No je to hubu. No nevidím tam nič také dole, čo by sa dalo zobrať. Takže neviem, či tam aj vôbec pôjdem, ale hen tam dozadu tam by mohlo volať, čo by teoreticky. Otáča vždycky, ale predkom sa mi snaží
Ja jemu zase... O, ešte aj kope za nimi nohami kope. Ja ma kopu je kokan. Udaj ťa. Aj tu vole čo, no. Zase Rambling Mist. Musím sa povedať, čo to je, či to náhodou na nich neplatí. Čo to je Rambling Mist? Taká hmla. Aha. Vytvorí hmlu. Oblak hmly. To som bola kedy vyskúšať. Dobre, tuto nie je už nič asi, a jen tam dole tiež asi nie. Hop, hop. Vyskokom vpred. Nekop. Ha, si zaž ma chcel kopnúť. To bolo dobré toto. Takže ani zpredu, ani zozadu. Z boku treba ísť na nich. Ja, to bolo dobré toto. Nie je tu nič také. Asi nie, veru. To sú hrusné potvory. No dobre, tak poďme dovnútra. Že sa pozriem na tí, čo sú tam pri tom vchode, či náhodou tam voľačo neskrývajú. Tí potvorky. No je tam voľa čo veru. Koľko ich tam je? 1, 2, 3. No za parom a voľa čo tam je, ale aj 3 veci sú tam. Hej. No to vyzerá, že hen tá vzadu je nejaká iná. Tam má veľké brucho, čo to tam má zadek. Divné. No čo, zbadá ma, nezbadá ma. Prestal žať. Smeni, dobre, a nechcem, aby všetci teda išli po mne. Co by sa mi nehodilo veru. Teraz ma kopne a odletím až ku vchodu. Neodletil som. Poď. Bravo. Tam by si mal stať za tými sochami. Teraz len tu brucha tu. Čo to je zač? Mám taký batoh. No paráda.
Paráda. Som vymalovaný, celý červený, paráda. Dobre, že nekopala. Fuj, sama krtuje. Zase tá hmla. No dobre. Takže to je asi vonku všetko, môžeme ísť dovnútra. Takže je to na druhej strane len ten výťah, tam nič iné není a to vidia, že je tam hľad kde hore. To je ešte ďaleko. Rozsvietime všetko možné, aby som dobre videl. Aké vzdychy tu počujem, stony. Čo to je? Nikoho tu nevidím, to čo tam na zemi. Co je to, umýva podlahu? Našli na to. Čo tu než podlahu. Aj tu sú ďalší, aha. To není ich vidieť, sakra. Ste mohli prestať s tým nariekaním. Kto to má počúvať? Škoj oči. Co bolo zo zálohy? Nič mi není vidieť. Ha, ďalšia. No ešte ešte také pomalé. Hej. No, no podnož sa mi behol. Čo, ale ich tu je? Koľko je za jednu? 540, no nič moc. Tokio. Wow. No teda. To čo ich zbadáš, keď príde k tomu, alebo jak to je? No dobre, prehľadávame, nezdržujeme sa. Sme tu na exkurzii. Na pozvánku, zámku. Čo, tajná chodba? Vyzerá to tak. Takže prehľadávame, bereme čo sa dá zobrať a ideme ďalej. Nezdržujeme sa. Sakra. Aha, tady to se dá ísť, dobré. Počkaj, tady som došiel. Mozaj. Ale dá sa tady ísť, no, v podstate, mám pravdu. Aha, tu je jedna. Mrcha. A ďalší oný, umývač podlahy. Mi sa tu kláňa voľakomu. Komu.
Oh, trúhlica. Nenapadne ma tu nikto? Keď to začnem otvárať. Aké kroky tu počujem. No, niekto tu chodí. Sakra, rýchlo to vybrať a preč? Zdrať. Čo tam je? Reiter Palaš. Aha. No. To nie je zlá zbraň. To je taký kort, ktorý vlastne aj strieľa zároveň, mám taký dojem. Ja to si tu nechcem prezerať, lebo ma volá, kto bachne odzadu po hlave s nožom a... Radšej hľadie inde. Dúfam, sa to nesetne, keď idem von. Asi nie, hádam. Aspoň ticho tu je. Kde sú zbrane? No. Čo to dáva? Fyzické poškodenie a... krvavé blúd. No. To máme zo skillu, to znamená to tiež teba skill, hej, nie silu, ale skill. Takže jak to vypadá. No, kombinuje elegantný meč s firearm, čiže to aj strieľa, hej. Rytieri Kanehearts tuto nosili, dobre. Viem, však to vypadá v ruke. Ó! Oh. Paráda. To je kort. Šabla. Nemusí byť zle. Vyhľa no jak? Nabiť? No vlastne áno, tam má pripevnenú tú onú pištolu na tom. Jasné. To je vlastne druhá zbraň, ktorá aj strieľa, aj sa s ňou dá bojovať, okrem tej SPA, ktorú mám. Tá tiež strieľa. Táto rifle SPA, tá tiež strieľa. Sice neviem odkiaľ, ale strieľa. Na to není vidieť, že by tam bola nejaká zbraň pripevnená. No dobre. Takže môžeme ísť hore po tých schodoch. Mám dojem, že tuto dole už asi nič není. Tak. Nenápadne chodia. Tak zadymilo po nej. Čo dá skočiť dole alebo spadnúť sa tam dá?
spadnúť, sa tam dá, tam nechcem spadnúť. Hlboko. Dobre, to nebolo nič. Dúfajme, že na druhej strane bude toho viac. Aha, tu máme nejakú ďalšiu miestnosť. To je táto jedna tu. To je nejaký balkón, lebo čo to tam je. Čakaj, na druhej strane bude asi podobné. Dobre, nemám to zatiaľ, tak idem na druhú stranu pozrieť, potom sa sem vrátim. Tu vás je. Ale no tak. Ja som sa takto prevaliť okolo nej a nejak sa mi to nepodarilo, takže som vyfasoval. Našťastie to nebolo nič také hrozné, ale skúsim si dať ten môj starý oblek namiesto tohto Gascoňho. Gascoň Scarab. Tento má viacej odolnosti proti fyzickému poškodeniu, predsa len. A nie je taký zadrbaný od krvi. Teraz to pasuje rukavice, topánky, čapica, všetko od krvi a len kabát je čistý. No. Tuto nemáme žiadnu chod, ono miestnosť nemáme, no. Takže na druhej strane je iba jedna. Ale zdá sa, že som ich vyničil, pretože už konečne je tu ticho. Je tu konečne ticho. Nikoho nevidím. To je nejaká pasca, keď to zoberiem, tak sa na ne vrhnú. Aha, to je jasné, ježišmarja, že som to vôbec hovoril. Môžem robiť hry. Dopredu viem, čo čom to bude. Dobre, pomaly, hej. Ja som hosť. Však sa hovorí, hoď do domu, pán do domu, či ako opačne. Hoď do domu, Boh do domu, aha. Tak. Vy ma tu chcete zabiť. Keby som ja za tom, o, že sú z vás duchovia. Čo hneď tam sa otočí, nie aby ostala chrbtom. Došla mi stamina. Viem tá jedna. A čest. To je to neprejde, chcel som vydať odzadu. Noble dress, oh.
nejaké šatečky na Nobel spoločnosti. Čiže nič pre mňa. No. Čo to má, akú ochranu, čo to je? Blood Death 130, no. To má dobre. Všetko ostatné na figu. Tak to vyzerá. Je to veľké svetlo. No. Dúfam, že nájdem aj iné veci k tomu ešte, už to mám kompletné. No. Takže to je, čo sa týka tejto miestnosti, asi všetko. To je čo? Aha, sa dá ísť ďalej. Dá sa, fajn. Lebo to je jediná cesta. A nejak tu nepadajú lekárničky, som si všimol. Asi z duchov nepadajú. Toto som niečo obišiel, alebo niekoho obišiel. Čo to bol za zvuk? Á, ten. Čo to je zač? Upír. Ty kokso, fakt. Pusti ma. Je to tam možné s ním? To je, bude musieť si pelekárničky do neho. Sakra. Hunter's Dream si budem musieť spraviť kaničky, však už nemám. Mám len 4. To je veľká spotreba, to sú fakty akože citeľne ťažšie, oné monštra úplne. Nie je to také jednoduché. Aj, aj to teraz kde ide, na tú vežičku? A toto? Toto zase ide hen tam. Som skočil dole, čo sa stane? Nie je tam nič? Neviem, nebudem tam teraz skákať, idem na tú vežičku pozrieť. Chcel by to nejakú lampu. Ktoré musím sa utekať od začiatku, to sa mi naozaj nebude chceť, a to je ďalší zmrt. Ďalší sač. Sač, no. Vráť sa. Bloodstone Chunk. A čo mám ísť za tebou? Zdá to tak. Ja tu stretnem na schodoch po ceste, pojme. Kde je? No tu je. Ha, ha. Kde mám tú onu? Čo tam mykáš? Vydrž. Sákra. Dobre.
Nedal sa na druhú stranu skočiť nikam, nie sú tu žiadne ani dvere, nič. Myslím, že to tak, že nie. Ale skočiť sa tu dá, ale... to by som nerozchodil už potom. Pod tým není nič, dobre. Takže musíme ísť zase druhou stranou. Super, aspoň, že... je to také... že ma to vedie, proste, že nemusím ísť raz tam, raz tam. Čiže teraz ideme hentade. Pomaličky, pomaličky sa presúvame až k tomu výťahu, ten je v hentej veži. Lenže dokiaľ hento prejdem, to zase tak rýchlo asi nebude. Sakra, to som si nevšimol. Je toto vôbec možné? Možno pustí preboha, však si trapný, musím sa hýlnúť a zabiť ťa. Taký oni. To zovrete tých krídel 5 metrov. To je to, čo je? No, na čo za čakáme? Som je to čo chrbtom, aha. Normálne si odkráča. Je to možné? Tu som, ty trúba. No. Dobre, to si môžeš robiť, víš, ako. Nepadlo nič? Nepadlo, je to možné. Ale to stojí jak socha, čo si len nevšimnem. Sa lepšie pozerať. A tu čo chodí. To je zámok sôch. Tu sa nejaký sochár realizoval normálne. Ejha, to je taká dlhá chodba. Zlé chodby neprinášajú nič dobrého. Vždycky býva voláka ona. Čo to tam chodí? A to isté? No to je niečo iné. Niečo iné. Konečne lekárničky. Hurá. Ale takže to nakoniec bude celkom rýchlo prejdené toto. Tu na nič nie je táto chodba. A sa pomaly blížime k tomu výťahu. To bude skratka. Že budem musieť toto chodiť zase. Čo to počujem? Mám halucinácie asi. Tu nie je nikto. Žiadna potvora. Kde je ten výťah? To by mal byť tu niekde. Chcem si to odomknúť, aby som mal skratku a... potom skončím toto video a ďalej pôjdem zase v ďalšom videu, lebo je toto dosť akože. No to aké zvuky tu počujem stále. Sakra. Á, ďalší chest. Čo toto je, nejaká oná knižnica? Si vole. To nevyzerá dobre. Á, tam je výťah. Super. Kašľať na čest. Som vlastne... počkaj, jak to... jaj, aha! Dobre. A teraz by sa mal už dať privolať. Dobre, toto sa nám tu otvorilo. Fajn. Bomba.
No, ono tu chodí, no. Ja sa nevidím, no. Čo tam je? Register? Aký register? Na čom je register? Škoda, sa mi to pehne za mnou. Čo je ten register? Kde to je? A tu je to, čo to je? Nie, to je online use only, aha. Takže to sa dá použiť iba keď je človek online, ja som není, takže si to nechám tam založené, kde to je. Dobre. Ja by som to tu naukončil. Pretože vôbec nemám ani potuchy, koľko tu toho ešte je. Budem sa tu predierať ďalšiu hodinu medzi tými duchmi. A budem pokračovať potom zase v ďalšom videu. Takže ďakujem za pozornosť a majte sa. Pa, pa.